Hej! Ešte hop. Ukáž, ako vieš urobiť hop. A hop. No poď. Veľký hop urob. Poď. Jej, super, ešte tak, ešte. No super, vidíš, veď ty vieš skackať. Jej. Ešte vysoko, jej, super, milý. Super. Ešte stojkaj a urob jump. Kde ideš? Kde ideš? Haló? Čo si robila? Ty si taká žabka teraz? Taká žabka, čo skáče. Alebo kto ešte skáče? Aké zvieratko? Kengura.